Vaša magnificencia, ako dekanka Jesenovej lekárskej fakulty v Martine, Univerzity Komenského v Bratislave, dovolila som si pozvať vás na toto slávnostné zhromaždenie absolventiek a absolventov našej fakulty z roku 1975, ktorí prevezmú čestný diplom medicíne doktor senior. Prosím vás, vaša magnificencia, o súhlas s ich slávnostnou promóciou. Vaša spektabilita, rád som prijal vaše pozvanie, aby som spoznal vaše absolventky a vašich absolventov ročníka 1974-1975, kandidátov na čestný titul Medicíne doktor senior. Prosím vás, aby ste vykonali slávnostný promočný akt. Považujem si za česť oznámiť vám, vaša magnificencia, že lekári, absolventky a absolventi Jesenovej lekárskej fakulty v Martine, Univerzity Komenského v Bratislave od promócie v roku 1975 celé aktívne pracovné obdobie pôsobili v rôznych funkciách v oblasti zdravotníctva i školstva. Počas ich pracovného obdobia sa odohrali protichodné spoločenské, ideologické, ekonomické a hodnotové zmeny. Napriek všetkým reformám zostali verní Hipokratovej prísahe, ktorú pred 50 rokmi zložili a trvale plnili svoje poslanie lekára. O kvalite ich činnosti svedčí skutočnosť, že všetky absolventky a všetci absolventi aktívne vykonávali lekárskú prax a mnohí z nich pracovali v pozíciách primárov takmer všetkých medicínskych odborov po celom Slovensku aj v zahraničí. V priebehu dlhodobej lekárskej a pedagogickej praxe nemali problémy v oblasti lekárskej etiky, morálky, odbornosti ani právneho a spoločenského poriadku. Tým splnili všetky podmienky na udelenie čestného titulu Medicíne doktor senior. Vaša spektabilita, s veľkým potešením som si vypočul vašu správu o pracovnej, odbornej a občianskej zásluhovosti lekárov, absolventiek a absolventov Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine, Univerzity Komenského v Bratislave. Súhlasím s priznaním čestného titulu Medicíne doktor senior a s udelením diplomov. Vaša magnificencia, pri odovzdávaní diplomov dovolujem si vám zároveň predstaviť lekárov, absolventky a absolventov Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine, Univerzity Komenského v Bratislave z roku 1975. Doktorka Zita Anderová, rodená Olejníková. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Želmíra Androvičová, rodená Šmálová. Blahoželám. Ešte pani dekanka. Blahoželám. Doktor Vazil Bílik. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Magdaléna Blahová, rodená Prokejnová. Blahoželám. Blahoželám.
Doktor Marián Boček. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Vladimír Vojtech Budinský. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Vladimír Čavoj. Blahoželám. Blahoželám. Profesor doktor Ján Danko, kandidát vied. Blahoželám. Moc blahoželám. Doktor Ján Galajda. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Jozef Grossman. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Beata Gundová, rodená Gudiová. Blahoželám. Blahoželám. Profesor doktor Rudolf Hirdel, kandidát vied. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Gabriela Kaliská, rodená Svetlošáková. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Judita Kišantalová, rodená Sterculová. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Ján Kleskaň. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Zuzana Klobučníková, rodina Krajčírová. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Anna Kolenčíková, rodina Poliaková.
Blahoželám. Doktorka Helena Kracíková, rodená Guliasová. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Bohumil Kuchyňa. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Andrej Mihal. Blahoželám ti. Blahoželám. Doktor Juraj Mikuláš. Blahoželám. Doktorka Anna Miterpachová. Blahoželám. Všetko dobré. Ste. Doktor František Neuwirth. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Jozef Novajovský. Blahoželám. Blahoželám. Doktor Marián Novotný. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Lídia Palajová, rodená Rafajová. Blahoželám. Profesor doktor Lukáš Plank, kandidát vied. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Viera Pohnanová, rodená Tótová. Blahoželám. Doktor Peter Prekop. Blahoželám.
Doktorka Anna Smiešková, rodina Hrabovcová. Blahoželám. Doktorka Eva Svozilová. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Viera Šoltejsová, rodina Kováčiková. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Anna Tatarová, rodina Vrzguľová. Blahoželám. Blahoželám, Marka. Teším sa. Doktor Michal Važan. Blahoželám. Doktor Juraj Vyletelka. Blahoželám. Blahoželám. Doktorka Magdaléna Zeleníková, rodina Balážová. Blahoželám. Blahoželám. Vaša spektabilita, honorabiles, cives academici, vzácni hostia, a predovšetkým vy, dnešní slávnostne promovaní. Chcem sa vám poďakovať za príležitosť byť tu dnes s vami. Veľmi rád chodím do tohto krásneho mesta, na túto slovutnú fakultu. A väčšinou mám napísaný nejaký krásny, všeobjímajúci a nič nehovoriaci príhovor. S vašim dovolením dnes ho vynechám. Chcem vám povedať pár vecí úprimne, možno nie úplne dokonale, ale o to viac zo srdca. Mám príležitosť porovnávať, pretože som aj na promóciách čerstvých absolventov a tak, ako som sa snažil, možno ste si všimli, udržiavať očný kontakt aj s vami, robím to aj pri promóciách čerstvých absolventov. Ten rozdiel, ktorý vidím, je v tom, čo ste si prežili. Je v tom, čo máte za sebou. Vo vašich tvárach som videl túžbu, úsilie, nápor a prácu, ktorú máte za sebou. A ak občas vám ten vietor vyril nejakú vrásku, nič na to nedbajte a buďte na ňu hrdí. Keď som rozmýšľal, čo vám dnes poviem, vám, generácii mojich rodičov, mne už žije iba mama a je presne ten istý ročník ako vy, tak ma napadlo, že moja mama mi ako malému púšťala rozprávky na gramoplatniach, čo už dnešná generácia nevie, čo je. Možno ste to robili aj vy svojim deťom. A jedna rozprávka mi utkvela v pamäti. Bola to rozprávka o 3 grošoch. Ak si pamätáte, bola to rozprávka o kopáčovi Janovi, ktorého nádherne stvárnil Miško Dočolomanský na tej platni opusu. A tá rozprávka hovorí o tom, ako kopáč Jano žije z 3 grošov. A keď sa ho ľudia pýtajú, ako je to možné, že dokážeš z niečoho takéhoto vyžiť,
tak povie aj nielen, že vyžijem. Ja 1 groš splácam svojim rodičom, 1 groš požičiavam svojim deťom a z toho 3. žijem. Dovoľte mi, aby som vám symbolicky v mene tejto univerzity, v mene tejto fakulty a v mene tejto spoločnosti dnes ten 1 groš vrátil. Chcem sa vám poďakovať za všetko, čo ste dokázali. A viem, že sa dnes hovorí, že mladým patrí svet. Nie, že by to nebola pravda, ale chcem vám povedať, že my vás potrebujeme. Potrebujeme váš vaše skúsenosti, vašu rozvahu. A nikto ma nepresvedčí o tom, že isté vlastnosti človek nadobudne až vekom. A tou vlastnosťou je posudzovať veci, ako hovorili starí Rimania, sine ira et studio, teda mimo hnevu a zaujatosti. Možno počúvate také tie vzletné básnické reči o jeseni života. Pozrite sa von na tie krásne vrchy. Nie je jeseň najkrajším obdobím roka? Nevydáva príroda práve na jeseň svoje najkrajšie a najsladšie ovocie? A to je ovocie vašej práce. A viem, že táto spoločnosť nerobí príliš často, ale ja vám v mene svojom a v mene inštitúcie, ktorú mám tu čas reprezentovať, chcem veľmi pekne ešte raz poďakovať za všetko, čo ste nás naučili a ešte len naučíte. Stále ste v plnom lete. A ako som zdôraznil, my vás potrebujeme. Bez vás nenadobudneme tú vlastnosť, o ktorej som hovoril. A chcem vás poprosiť, aby ste s nami, znie to hrozne, že mladšími, mne by už tiež hypotéku pre mladých úplne neschválili, ale predsa len pre nás mladších, majte s nami trpezlivosť a odovzdajte nám to, čo vo vás je. Inak to budeme musieť pracne nadobudnúť vlastnými chybami a vlastnými omylmi. Vivant, crescant, floreant, generácia absolventov z roku 1975. Nech sa vám darí, nech ste dlho zdraví medzi nami a nech ste nám nápomocní v tom, čo robíte. Ďakujem vám za možnosť sa vám prihovoriť. Ako som povedal, asi to nebolo úplne dokonalé, ale takto som to cítil. Srdečná vďaka vám. Tu, v srdci Turca, stojí miesto, kde sa stretávajú tradícia, vzdelanie a moderná medicína. Jeseniova lekárska fakulta Univerzity Komenského v Martine. Fakulta, ktorá formuje budúcnosť zdravotníctva. Jej príbeh sa začal v roku 1962, keď sa naplno prejavil nedostatok lekárov najmä na strednom Slovensku a potreba posilniť zdravotnú starostlivosť v regióne. V rokoch 1962 až 1966 pôsobilo v Martine detašované pracovisko Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, ktoré zabezpečovalo výučbu vyšších ročníkov. V roku 1966 bola zriadená pobočka fakulty a postupne sa stala centrom vysokoškolského medicínskeho vzdelávania. Rozhodujúci medzník prišiel v roku 1969, keď vláda schválila vznik Lekárskej fakulty Univerzity Komenského so sídlom v Martine. Jej prvým dekanom sa stal profesor William Mézeš. Po roku 1989 sa fakulta zapojila do spoločenských zmien. Boli obnovené akademické práva a vznikol akademický senát ako najvyšší samosprávny orgán. Dňa 16. mája 1991 bola fakulta premenovaná na Jeseniovu lekárskú fakultu Univerzity Komenského v Martine na počesť Jána Jesenia, významného lekára a mysliteľa s koreňmi v Turci.
V roku 1990 sa fakulta stala prvou na Slovensku, ktorá zaviedla ošetrovateľstvo ako samostatný študijný program. O rok neskôr otvorila ako prvá na Slovensku aj štúdium všeobecného lekárstva v angličtine pre zahraničných študentov. Rok 2004 priniesol fakulte nový rozmer. Začalo sa štúdium pôrodnej asistencie. Už v roku 2007 promovali prví bakalári a o niekoľko rokov neskôr fakulta získala akreditáciu na magisterský program ako prvá a jediná na Slovensku. Ústav pôrodnej asistencie dnes sídli v zrekonštruovanom Štefánikovom ústave, kde má moderné učebne aj simulačné priestory. Pôrodná asistencia sa tak stala pevnou súčasťou Jeseniovej lekárskej fakulty a zároveň jej unikátnym príspevkom k rozvoju ošetrovateľských vied na Slovensku. Spolu s pôrodnou asistenciou sa v roku 2004 začal vyučovať aj program Verejné zdravotníctvo. Po komplexnej akreditácii v roku 2008 sa stal jedným zo strategických odborov fakulty na všetkých 3 stupňoch vzdelávania. Program tak vytvoril pevné zázemie pre odborníkov, ktorí spájajú medicínu s ochranou a podporou zdravia celej spoločnosti. Študijný program Zubné lekárstvo pribudol na fakulte v roku 2012 a vyučuje sa so špičkovým vybavením. Menší počet študentov umožňuje individuálny prístup a vysokú úroveň praktickej prípravy. Počas štúdia vykoná každý študent v priemere vyše 2500 výkonov. Prví absolventi promovali v roku 2018, pričom väčšina z nich získala červený diplom. Program, ktorý je plne uznávaný v krajinách Európskej únie, sa postupne rozšíril aj o doktorandské, špecializačné a certifikačné formy vzdelávania. Od akademického roka 2025-2026 fakulta skracuje štúdium zubného lekárstva zo 6 na 5 rokov v rámci harmonizácie s európskou legislatívou a so zvýšeným dôrazom na praktickú prípravu. Významným míľnikom v histórii Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine bolo schválenie výstavby budovy dekanátu a auly vládou Slovenskej republiky v júni 2006. Slávnostné položenie základného kameňa auly v lokalite Malá Hora sa uskutočnilo 10. júla 2008 a prvé promócie v novej aula Magna sa konali v akademickom roku 2009-2010. Fakulta tak po dlhých 10 ročiach získala dôstojné reprezentačné priestory pre slávnostné imatrikulácie, promócie, stretnutia akademickej obce, konferencie a prednášky. Pričom aula sa stala symbolom rozvoja, tradície a ambície fakulty. Na tomto základe ďalšieho rozvoja fakulty nadviazalo otvorenie Akademického informačného centra v roku 2012. V tejto modernej budove sa podarilo prepojiť akademickú knižnicu, Ústav informačných technológií a simulačné výučbové centrum. Akademické informačné centrum prinieslo nové študovne, modernú knižnicu a špičkovo vybavené priestory, kde sa študenti učia praktickým zručnostiam. Simulačné výučbové centrum patrí k najlepšie vybaveným na Slovensku a umožňuje nácvik medicíny v realistických podmienkach, od základných úkonov až po riešenie kritických stavov. Centrum sa stalo miestom, kde sa stretáva tradícia s modernými technológiami a dôkazom, že fakulta patrí medzi lídrov v inováciách medicínskeho vzdelávania. Ďalším významným míľnikom je výstavba Martinského centra pre biomedicínu, Biomed. Najväčší projekt v histórii fakulty s rozpočtom viac než 26 miliónov eur sa začal v roku 2013 a svoje brány otvoril v marci 2015. Biomed priniesol fakulte špičkové priestory a modernú infraštruktúru, ktoré posunuli vedecký výskum na novú úroveň. Vo svojich laboratóriách spája 4 kľúčové oblasti: onkológiu, molekulárnu biológiu, neurovedy a respirológiu. Centrum slúži ústavom fakulty aj klinickým pracoviskám Univerzitnej nemocnice Martin.
Je prepojené s edukačným centrom a vytvára prostredie, kde sa vzdelávanie stretáva s najmodernejšou vedou. Biomed je dnes súčasťou národnej mapy výskumných infraštruktúr a dôkazom, že fakulta patrí medzi popredné vedecké inštitúcie na Slovensku. Súčasťou modernizácie fakulty je aj biobanka, špecializované pracovisko určené na uchovávanie biologického materiálu nevyhnutného pre špičkový výskum a zároveň moderné výučbové prostredie. Napokon sa vývoj fakulty prepája s výstavbou nemocnice svätého Martina, ktorá rastie priamo za oknami fakulty. Projekt so 660 lôžkami a 19 operačnými sálami prinesie modernú zdravotnú starostlivosť a nové zázemie pre výučbu študentov. Výstavba začala v roku 2024. Hrubá stavba má byť dokončená v roku 2026 a plná prevádzka sa plánuje od roku 2028. Príbeh Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine je príbehom obetavej práce učiteľov, lekárov, študentov a zamestnancov, ktorí vybudovali modernú vzdelávaciu a vedeckú inštitúciu, uznávanú doma aj v zahraničí. Za týmto príbehom stoja aj všetci doterajší dekani a dekanka. Každý z nich vnášal do vedenia fakulty svoju víziu a rozhodnutiami posúval výučbu, výskum a klinickú prax dopredu. V náročných časoch dokázali fakulte otvárať nové možnosti a prispôsobovať sa meniacim podmienkam. Ich podpis nesie každé obdobie, od prvých krokov pri budovaní pracovísk, cez roky spoločenských zmien, až po rozvoj fakulty v ére moderných technológií a medzinárodnej spolupráce. Dnes, keď sa obzrieme späť, vidíme, že ich spoločné úsilie vytvorilo pevné základy, na ktorých fakulta stojí. Ich odkazom sú aj tisíce absolventov, a to od prvých promócií v roku 1965 až po súčasnosť. Na našich absolventov nezabúdame ani dnes. Zlaté promócie sú výrazom našej hlbokej úcty a poďakovaním za roky tvrdej práce a odhodlania. Sú znakom, že ich miesto v dejinách fakulty je trvalé a že ich úspechy zostávajú navždy súčasťou nášho príbehu. Jeseniova lekárska fakulta Univerzity Komenského v Martine je viac než len fakulta. Je to miesto, kde sa stretáva história s inováciou, kde sa študenti stávajú odborníkmi s ľudským rozmerom. Miesto, ktoré neustále prináša nové priestory, nové študijné programy a nové formy výučby, aby spĺňalo najvyššie nároky dneška.
Vážené absolventky, vážení absolventi, zdá sa mi aj škoda hovoriť niečo po takomto krásnom filme, ale nie všetko sa tam dostalo tak, keďže veci, ktoré sa to vybudovali, stoja aj na vašej práci, aby som to ešte tak skompletizovala a doplnila. Takže ako sa fakulte darilo za posledné 10 ročia ste videli vo filme, ale doplním, že veľkou rekonštrukciou prešiel aj vysokoškolský internát a jeho okolie, kde v Lani pribudlo niekoľko desiatok parkovacích miest. Od roku 2005 totiž k internátu patrí aj pôvodná budova Domova mládeže pri strednej zdravotníckej škole na Hviezdoslavovej ulici. Zrekonštruovaná bola aj tzv. Ružová budova teoretických ústavov, ktorá nesie názov po prvom dekanovi Viliamovi Mezešovi. Aktuálne dostáva novú strechu a na jej severnom krídle sa teda rekonštruuje a v novembri sa začína s rekonštrukciou telocvične. A aká je fakulta v číslach? Do nového akademického roku sme vstúpili s 1680 študentmi, z ktorých sa do prvého ročníka zapísalo 383 študentov vo všetkých študijných programoch vrátane Univerzity 3. veku. Fakulta má vyše 600 zamestnancov, vysokoškolských učiteľov, vedecko-výskumných pracovníkov a ďalších neučiteľských zamestnancov. Máme 13 akreditovaných odborov pre konania na vymenovanie docentov a profesorov. A okrem domácich a zahraničných projektov sme získali aj projekty z plánu obnovy a odolnosti a z programu Slovensko. Tento rok sme sa stali národnými uzlami pre európsku sieť translačnej medicíny EATRIS, ako aj pre biobankovanie. Každý rok inovujeme kurikulum a púšťame sa momentálne aj do nadstavby a inovovania simulačného centra. V lete sme spustili fotovoltickú elektráreň na streche Biomedu a v tomto týždni spúšťame novú parkovaciu politiku v okolí fakulty a riešime samozrejme všetko ďalšie, čo doba prináša. Venujeme pozornosť aj postgraduálnemu vzdelávaniu. Máme zapísaných 180 doktorandov, z toho 95 v dennej forme v 17 programoch. Takmer každý rok ponúkame nový študijný program ďalšieho vzdelávania a v súčasnosti máme 50 takýchto programov. V nich je zapísaných viac ako 1100 zdravotníckych pracovníkov a v 7 rezidentských programoch máme 58 rezidentov. Pre niekoľko vzdelávacích programov sme jedinou akreditovanou inštitúciou na Slovensku. Počas poslednej akreditácie sme úspešne zakreditovali všetky študijné programy. Hodnotiace postupy a štandardy pre slovenské lekárske fakulty boli oficiálne uznané Svetovou federáciou medicínskeho vzdelávania a bolo to práve na našej fakulte, kde sa činnosť Slovenskej akreditačnej agentúry posudzovala. Toto pre nás znamená nielen posilnenie medzinárodnej reputácie, ale aj zvýšenie konkurencieschopnosti na globálnom akademickom trhu. Diplomy, ktoré študenti na našich fakultách získajú, sú porovnateľné a akceptované lekárskou komunitou na celom svete. Aj takto fakulta vyrástla za tie desiatky rokov. Chcem vám poďakovať za to, že ste využili vzdelanie dosiahnuté na Lekárskej fakulte v Martine a že ste zároveň šírili dobré meno svojej alma mater, Univerzity Komenského a Jeseniovej lekárskej fakulty. Ďakujem, že ste dnes prišli. Ste navždy súčasťou tejto fakulty. To, že sa vám môžem prihovoriť, znamená pre mňa veľa, pretože sú medzi vami viacerí moji učitelia. Vaše skúsenosti, vaše životné cesty sú pre mňa inšpiráciou. Želám vám pevné zdravie, úspechy v osobnom a pracovnom živote a mnoho dní naplnených užitočnou prácou a pocitom uspokojenia. Aké náročné vaše povolanie je, to vedia vaše rodiny, partneri, deti, aj priatelia, ktorí sú dnes právom na vás hrdí a ktorí som vďačná za to, že vás v živote sprevádzali a umožnili vám vykonávať toto náročné povolanie. Všetko dobré a ďakujem.
Vážená magnificiencia, vážený pán rektor, vážená spektabilita, vážená pani dekanka, vaše honorability, ctené dámy, vážení páni a milí konškoláci. Je to už 50 rokov, čo sme z rúk vedenia našej alma mater prebrali diplom medicíne univerze doktor s právom používať titul MUDr. Tento diplom nám otvoril cestu do života v povolaní, ktoré sme si sami vybrali. Naše cesty sa rozbehli na všetky svetové strany. Niektorí sme sa v našom povolaní na rôznych pracoviskách občas stretávali, ale s niektorými sme sa museli teraz, po rokoch veru, aj zoznamovať. Žiaľ, niektorí z nás, absolventov z roku 1975, už dopísali posledný list svojej knihy života. Česť ich pamiatke. Posledných uplynulých 50 rokov sme sa z vlastnej iniciatívy stretli asi 2-krát. Boli to milé, neformálne stretnutia a dúfam, že nie posledné. Profesionálne sme pracovali a niektorí ešte stále pracujú na rôznych postoch v nemocniciach, ambulanciách, vedeckých inštitúciách, ale aj na medzinárodných organizáciách a aj v zahraničí. Niektorí využili svoje manažerské schopnosti a pracovali vo vedúcich funkciách v zdravotníctve, iní využili svoje pedagogické schopnosti a venovali sa výuke lekárov alebo stredného zdravotníckeho personálu. Ako lekári sme sa museli kontinuálne vzdelávať, oboznamovať sa s novými možnosťami diagnostickými, terapeutickými a s novou administratívou, a to všetko popri svojich rodinných povinnostiach. Napriek všetkému každý z nás pracoval v dobrej viere, aby naplnil Hippokratovú prísahu pomôcť trpiteľovi, pacientovi. Vážení prítomní, je mi cťou poďakovať sa za nás, absolventov medicíny z roku 1975 na našej alma mater za organizovanie takéhoto dôstojného pripomenutia si uvedenia nás všetkých na novú cestu profesionálneho života. Ako som zistil, organizovanie zlatej promócie sa tu v Martine už stáva tradíciou, čo si všetci veľmi vážime, a veľmi si vážime tento akt, ktorým vy, páni akademici, svojou prítomnosťou vlastne pozdvihujete. Vám všetkým, ktorí sa na organizácie zlatej promócie podielali, patrí veľká vďaka. Vďaka patrí aj vám všetkým, ktorí ste si prišli pripomenúť a opäť prežiť slávnostné chvíle života, lebo myslím si, že v priebehu uplynulých 50 rokov mnoho z tých spomienok už vybledlo. Všetkým prajem veľa osobnej spokojnosti, radosti v jeseni života, radosti v kruhu rodiny a hlavne pevné zdravie. Vaša magnificencia, ďakujem vám za účasť na dnešnom slávnostnom zhromaždení, ktorého program sa týmto naplnil.